super. OK. Ľudia, tak sme tu zase s Encom a musíme ísť rýchlo, lebo sa tu pripojila In, takže my rýchlo utekáme. Utekaj, poď. Jak sa utíka? Neviem, ale môžem šprintovať. OK. Tak aby si To vedeli, nie čo sa... Hej, ale... Oh yes. Kam to čo je za dinosaurus? Kokos leží T-Rex. Presne. To je Kokos ten... opica po nás. Opica. Aha, OK, dinosaurus vyhral, super. Tak my ideme rýchlo hrať, ne, prosím, nech si nás si nevšimne. No je to Savinana. Waka. Ona je z T44 niečo. Počkať. Savinana. Počkať. Jak bežíš? On sa líbla. Let's go. Jak bežíš, tak... No ja neviem, jak to máš ty na mobile, ale ja keď držím shift, tak šprintujem. No ukáž, to bude dinosaurus. Tam som bol ja. Savana Heva. Macarena. Oviec, počkaj, invajtím ťa. Hej more. Presne. OK. Aké autíčko vybereme? No ja mám len toto, no dobre, nevadí. Ja mám iba toto. OK, ideme na to. Ty vole. Ty kokos, aký pieli. Kamo, toto hra vypadá dobre. Kamo, on bol úplne pieli najprv. Hej. OK, kam To pôjdeme? strieľač, hej? Ja Hej, mám... ty strieľaš, pozor! Kde ty radíš? Ne ja. Zober olej, prosím ťa, čo je v tej krabici? Len dúfam, že tuto... počkaj, tak. Tuto. Čo je v tej krabici? Niečo dostaneme, ja musím sedieť. No okej. Kamo, ty len pozeraj na dinosaurov, hej. Čo? Počkaj, toto je olej, alebo? Benzín. Nebo práve za nami? Ten... Čo? Strieľaj! Ja netrafím. Je rýchly? Nemoc. Vy sa obedujte. Obedujeme vás. Nie, vy zomriete kvôli nami. Strieľaj ho. Strieľame. Aha. Jaké jasle. Ne! Choď, migaj. Ahoj. Kam ten typek je, jaký odvážny. O nie. Nemá benzín. Strieľaj ho. Ne? Nemá benzín. Kamu to nemyslíš vážne. Utekaj. Mám... Ne, to je po mne. Ja ho mohol zabiť. Super. OK, ja mám olej. To super. Hej. F-kom. Ten dinosaurus ma nevidí. Asi tam teraz už sám. Už ma vidí. Ne, doprčiť, cúvaj. Ne! On ma vidí. Kamo, zomri, ty debil, zomri. Ja som zomrel. A ja, kámo, to je. My sme frajeri. Fáno, no. Skôr to je po mňa zabavné more. Ježiš, ale jak pozrieť. Samina. Ale jak si utekal, pane Bože, pred tým dinosaurom. To nevidel. Máš smolu. No ukáž, čo je v šope? T-Rex OVS sekcia. Máš Robusy? Nemám. Kamo, to je Beast, more, však to je Indominus. Prečo to je skeleton? Kamo, potrebujeme lepšie autíčko. Tak počkaj, ja si vyhľadám nejaké kódy, hej. To je dinosaurus, kámo, v tejto veci. Ahoj, dinosaurus. Počkajte.
Jej, dinosaurus. Ja vím, jak má farmu, ale vlastně takto z té klietky, kámo. Tak počkaj, idem na Google. OK. Primal. Jak sa volá táto hra? Áno, Pursuit Roblox Codes. OK, mám to. Tak choď na kódy a napíš tam UPD, všetko veľký. Kódy. No, ja to mám dole naľavo. Že UPD všetko veľký. Potom 4, T, Poď. Všetko veľké, hej? UPD, počkaj, ja ti to radšej napíšem. Ne, ono to nefunguje už. Tak nič nefunguje to, lebo to už je asi starý kód. Tak tento bude fungovať. Ne, hej. Tak toto. Tak počkať. Hej, kámo, oni majú len 4 kódy. Hej, utekli mu. Aha, tak on vyhral. No, teraz budem dinosaurus. Vieš, koľko sa stavím? Odsvietil majetok. No, dobre. Už sa teším na tvoje účty z Brawl Stars. Jaj. OK, pozeraj. Jej! Dávam. Ne, tam je Tomík, vieš, tam je Tommy. Kde si Enzo, tak? Nice. Ja chcem lepšie auto. Ale nemám. Kamo, teraz každý olej, čo uvidíš, ho ber, prosím ťa. A teraz... Ale nemôžem brať, ja musím strieľať. A však môžeš ísť aj toto dole. Zase strieľam. OK. Nejaký No proste olej. ja idem Musíme strieľať. hľadať olej. To je benzín. Tak, hej, benzín. Čo je toto? Piu. Mám toolkit. Prečo? To je? Čo máš? No? Taký olej. Čo je toto? No skryť. OK. Daj mi povedz, keď ho uvidíš. Ne, ja ho počujem. Ja ho počujem, ty si... OK, dal som sa späť. Ale počkaj, ja sa vidím. Sorry, teraz jak operáš hlavičku o moju. Počkaj, tam bol benzín. Kde? To je jaskyni. Kde si videl benzín? Tam. Kde? Dinosaurus. Kde? Není. Tam dozadu, dopredu. Doľava. Debil. Super, nemáme benzín. Výstup. Jo, benzín. Toto je benzín, aha. Keď naplním. Ty kontroluj dinosaurov. Tak, máme to tam. Poď. Sadaj, nesype. Utečeme. No zatrej. Sprostá Moana. Moana. More. Rozprávka nesmíš dať čítať. Kamo, keď teraz ho niekde uvidím, sa zabijem. Potom za to. Ja ho To počujem. kde? Čo? Ne. Čo keď ich naháňa? Ty vole. Ja neviem. Ne, on ti našimol. Utekaj.
Utekajme, utekaj. Utekaj. Ja mám utekať, aha. To hovorí môjmu autu. Ne, to Ja. prvé. Slepa? Utekaj! Utekaj! Ja to chcem zabiť. Pomoc! Zastrelí ma! Pomoc! To je pištol? Áno, Ako? každý má Nemá. pištol. To je prdeli more, zase sme skapali ako prvý. Ne, David 25 bol pred nami. Čo? Je vlastne, hej. Aj Samina Mina bola pred nami. To znám. Somino, mino. Waka, waka, Kamo. Kamo, oni tu proste pestujú dinosaura. Presne, kámo. Čo z neho bude? Jak mi ujo marihuanu. Čo? Moja pipinka. Moja pipinka. Čo? No, moja pipinka. Čo? Čo? Jeden malenký. Ježiš, zajtra je hrozné more. Zajtra píšeme niekoľko testov, písomiek, projekty, proste všeličo more. Nebo. Čau. Čo? Aha, tak to, čo nám ukazujú dole pravo, tak to tie percenta je, že to je napríklad koľko máš energie. A ono to je... Poď, uteč. Uteč! Vím. A ono to je ako máš šancu more na dinosaura, tak ja mám teraz 13%. Úplne isté. Nádhera. Kámo, video skončí, keď niekto z nás bude dinosaurus. OK. Tak, úplne neskúšať. No. Samina Mina. Waka waka, 60 million down the drain. Kaj Havecko zegen. No poď. David. Kámo, to si len taký kúsok, aby si to nebol ty. Ja som tam videl ten... Ne, ja som poslal nejakú Flockemona. Chod do riti. Flockemona. Vieš čo, invite nemá. Jak ho môžem kiknúť? Do riti. Áno, join. Yes! Nie som tam žiadnou Flockemona. Tak teraz ty riadiš. Teraz ty riadiš, vieš o tom. Tak mám ja riadiť? Yes! OK, tak budem ja riadiť. Tak vystup. Vystup! Chce mi sa utiec, že? OK, mieri. To vidíš, to je proste, že kamo ty jak pomaly jazdíš. Počkaj, benzín, vidím benzín. Toto sa bude hodiť. To idem, Môžeš to utiecť. Počkaj, ďalší benzín. Že neviem utiecť, chcela som utiecť. Zaboli. Hej! Dobrý, Poď sem. No. Môžem ja radiť? Nie. Ideme si bomby. OK. Dinosaurus! Ty debil, nechám ho! Utekaj! Mare, ty debil! Ešte je debil. Ten dinosaurus je debil. Kam ideš? To znamená. Kam ideš sa? Áno. Ide, i tu? Áno, je tu. Presne za nami. Utekaj! Ty debil! Ahoj. Ja som zomrel. Ja utekam. Ty debil, more. Ja more, koľko teraz vypojíte? Kam stále 13%? Dobrý si. Idem pozerať TikToky. Čo? Prečo? Lebo nebaví ma čakanie. Alebo vieš, ja ich budem pozerať.
Čo? Dinosaura. Ja Spektatujem. nie pekný. No. Zničil auto. Kto? Dinosaurus. Jupi. Ako vieš? No videl som. Však spektatujem. Aha, okej. Dinosaurus ide do svojej bomby. Hej, presne. Ty vole, to je držka. Ty vole, Zničo! auto. More, po do nich, more, Dino, yes! Oh. Zožer ho! Tak skrivi. Dinosaurus. More, zabij ho! Hej, to čo je? To je debil. Ha. Bro si myslíš, že vo Fortnite. Kamo ešte tá Mona žije. Kto? Mona. A Savana. To je samina mina. Nech sa nepopáli. Kamo, poď. Dinosaurus, oni ti utečú. Kamo, on pri tých kontajneroch. What? Kamo, však tam niekto bol. Ty vole, on je blbý. To je blbý. Yes, plus 33 kostičiek. Ej, dal som najviac damage. Znači, nula. Presne tak. Ja som frajer. Čo je David? Nevedel. No, prehral si, debilko. Pozeraj, keď ja budem dinosaurus, ja vyhrám. Ja udorím ti, a som sa bukol späť do stola. Kam už mám 16%, už to není 13. A ja mám. A vieš, alebo nebolo to stále 16? Poďme. Nebol Enzo, poď. Enzo. Jo! Ne! Yes! Tak asi viem prečo. Za mňa teraz ísť len po mne. Čo? Kde som? No neviem, ty si dinosaurus. Ale asi nejaké čudné veci. Prepustite doktoru a tvoja. Počkaj, video skončí, keď ja budem dinosaurus. Ja. Oh yes, kámo. Si sa zobudil. Som ja. Nekážem nejaký čudné veci, dva typy pozor. Kam ja ťa zabijem? Ja zase nechám vyhrať. Čo? Ja viem urobiť, že bolo. Ty už si išiel? Áno. Vieš, že som ja? Pri sopke. Ok. Bye. Ani nevieš, že je sopka, hej? Nie. Ani ja. Dobre, keď ťa uvidím, tak ťa zastrelím. OK, kľudne. Sa na teba čakám. Čakám tu na teba, mor. No to tak si chodím. Vidím týpka. Pri kontajneroch. Tam nie som, aby si vedel. Ne, dohodnúť pri kontajneri. On sa pozerá na mňa, ten debil. To je David. No už tam není.
Kde si, more? Ja neviem. Ty vole. Si v lese? Ja neviem, kde som. Tak jak to tam okolo teba vypadá? Okay. Ja som tam začínal. Kde sa začínaš? Taký tej diere, vieš? No, Ale hej, tie chlapci. Kamo, zabíjaj. Kamo, oni ťa hitujú. Už máš o 100 minus hápok. To nejsi. Počuj, ja si. Som zlý dinosaurus. O nie. Kamo, ty si zabil Palestine. Je zlé? No Izrael alebo Palestine? Ja, čo je? Čo je Izrael Palestine? Oni sú vo vojne. Jaj. A kto je lepší? Ja neviem, Palestine. Ja ho nechám tak, musím vyzhľadať. No však ani ja. Ja neviem, čo sa tam deje. Ja len Ani viem, ja. že ja len viem, že v Palestíne zomrelo viacej detí než v Izrael. Dobre vedieť. More, ty si kde? Ja vážim. Kde som to tak strašne okáno? Mám pocit, že som niečo videl. Aha, nie, to bol kameň. Kamo, nám helikoptera pristane. Vôbec pískal. A ja som ťa zatiaľ vôbec nevidel. Pri Pri kontajneroch, more, sme. Ok. Ale nechcem musieť to nepodsuť. Pri kontajneroch sme. Ok, zatiaľ odchádzam. Oh yes. Odišiel som ti. Prehral som. Aj, moja ty. Si najlepší dinosaurus. Ale. Mám splnený quest. Teraz 7% dinosaura. Ja 16. Kámo, ja to musím končiť. Prečo? Lebo ten projekt ešte nebol. OK. Tak čau. Čau. Ty plus proste.